Volám sa Matej Hložník a pár dní po otrasnej poprave Janka a Martiny som šiel podobne ako veľa z vás na pietnú spomienku. Počúval som, rozmýšľal, videl okolo seba množstvo ľudí a vedel som, že sa deje niečo veľké. A aj odvtedy sa toho veľa udialo, no takisto vidíme, že oni, oligarchovia napojení na vládne špičky, majú moc a peniaze a my s nimi musíme bojovať inak. Protestovať nestačí. Máme pocit dobre vykonanej práce, priložili sme ruku k dielu, no výsledkom sú len kozmetické zmeny. V skutočnosti sa nám oni smejú a hovoria, nech si ulica kričí, časom to ľudí prestane baviť a my si aj tak urobíme svoje. To sme videli aj tento týždeň pri menovaní Kaliňákovej pravej ruky za ministerku vnútra. Jedinou skutočnou zmenou bude preto ich kompletná výmena, nový štart a predčasné voľby. Pretože čoho sa najviac boja? Že ich zbavíme moci a zdrojov ich bohatstva. Parlament to však doteraz nedokázal, no referendum na jeseň spojenom s komunálnymi voľbami a následnými predčasnými parlamentnými voľbami na jar skrátime obdobie pre ich akože novú vládu o polovicu. A toho sa boja viac ako našich protestov. Dnes tu teda nestojíme preto, aby sme apelovali na ich svedomie, ktoré sa nedostavilo už 2 mesiace. Dnes tu stojíme preto, aby sme naozaj iniciovali zmenu. Ako ale bojovať s niekým, kto je mocný a bohatý? Musíme využiť všetky naše výhody. Je nás niekoľko dobrovoľníkov, iniciatív a aj tak sme vyzbierali už 80 000 podpisov. Ak by nás tu bolo dnes 10 000 a polovica z vás si zobrala hárok, vyplnila ho s rodinou, známymi a priateľmi, hneď máme ďalších 75 000 podpisov. Týmto spôsobom sme schopní vyzbierať na celom Slovensku potrebných 350 000 podpisov veľmi rýchlo. Je nás veľa, v tom je naša sila, toho sa boja a to je potrebné využiť. Zoberte si preto podpisové hárky od našich dobrovoľníkov, ktorí sú medzi vami. Vyplňte ich, pošlite, doneste na nami organizovanú udalosť, či do zberných miest po celom Slovensku, ktoré sú zverejnené na našej internetovej stránke. Zaberie to možno menej času ako samotná účasť na proteste, efekt však bude oveľa, oveľa väčší. Toto je ten spôsob, akým ich môžeme poraziť. Ďakujem.